OK, ľudia, ďakujem, že ste ma podporovali v tomto serveri. Ďakujem aj tým, ktorí mi dali odber a tak ďalej. Chcem vám veľmi pekne poďakovať za to, že ste ma podporovali a dávali mi odbery, pozerali moje videá. Máme tu aj Dragon Neck, naša malá arma. OK, chcem vám poďakovať. Máme už všetko hotové, ďakujem. Som rád, že ešte budem pokračovať z tej série. Nekončím, nebojte sa, že som tak rýchlo skončil svojím survival YouTube kanálom. Len vám chcem povedať, že vám chcem strašne, ale že strašne poďakovať za to, že ste mi pomohli získať tých 19 odoberateľov. Veľmi vážim si vás. Môžete dopísať do komentu, tí, ktorí mi dali odber, budem veľmi rád. Toto bude asi tak koniec dnešného malého takého oznámenia. Ak sa vám tento oznámenie páčilo, dajte mi like a odber a ďakujem veľmi krásne. Čaute.